Stretávame sa spolu na futbalových či hokejových zápasoch, ja ako športový redaktor, oni ako záchranári. A práve téma záchranári a ich voľný čas bude témou dnešného podcastu. Dovoľte, aby som privítal Ivanu Matulovú. Dobrý deň. A takisto Pavla Šulovského. Dobrý deň. Pavol, vy ste predsedom občianskeho združenia Emergency Support. Vy ste obchodnou zástupkyňou tohto občianskeho združenia a práve to občianske združenie vás zamestnáva aj mimo vašej práce. Vy ste profesionálni záchranári, ale venujete sa tejto práci aj vo voľnom čase. Začal som tým, že sa stretávame na futbalových a hokejových zápasoch. Tak nám prezraďte, aká je tam vaša úloha, aká je tam vaša povinnosť. Začal by som teda ja. Naše občianske združenie funguje nejakých 7 rokov a zabezpečujeme rôzne kultúrne a spoločenské až teda športové podujatia. Naša úloha na tých športových podujatiach je zabezpečiť bezpečnosť po tej zdravotnej stránke, či už pre samotných divákov podujatia, ale teda aj samotných hráčov a účinkujúcich na tých kultúrno-spoločenských podujatiach. Toto by ma zaujímalo. V podstate aktívni na tých športových podujatiach sú predovšetkým športovci, ale tých divákov je tam nepomerne viac. Tak s kým máte viac práce? So zranenými futbalistami, hokejistami, alebo v hľadisku občas možno vypukne nejaký nepokoj alebo nejaká nevoľnosť, tak s kým máte viac práce? Záleží od toho, aké veľké sú tie obsadenia toho hľadiska, ale teda stáva sa, že sa stane niečo aj v tom hľadisku a je vtedy dosť práce. Hlavne dostať sa tam cez tých ľudí, ktorí chcú pomáhať a robia nám bariéru, ale vždy sa dostaneme, vždy pomôžeme, takže podľa toho. Mali ste nejaký vyslovene dramatický zákrok? Dramatické zákroky bývajú skôr pri tých takých vybičovaných zápasoch, čiže keď ide naozaj tým športovcom o niečo, tak tí fanúšikovia to vtedy trošku viac prežívajú, možno niekedy viac ako by mali, tak občas vznikajú, ale musím si pomyslene zaklopať, že na Slovensku tie športové fankluby sú skôr takej kľudnej, až takej rodinnej atmosfére, čiže málo kedy sa stane niečo úplne vážne. Veľmi vybičované atmosféry bývajú v niektorých susedných krajinách. Teraz naposledy sa hral zápas medzi Spartou a Plzňou. Tam boli nepokoje, ale predovšetkým v Poľsku. Tam je to doslova divočina. Ste v kontakte so zahraničnými partnermi, ktorí robia trebárs podobnú prácu ako vy a vymieňate si nejaké skúsenosti? K tomu by som povedal, že keďže teda zabezpečujeme tie zdravotné podujatia alebo teda akcie na Slovensku, tak veľakrát sa stretávame aj teda so športovými týmy zo zahraničia. Niektoré tie týmy si donesú aj ten svoj fanklub a máme teda aj osobné skúsenosti, kedy ten fanklub, skôr teda sú to tie poľské, keďže sme v strede Európy, tak teda s tými Poliakmi sa stretávame dosť často, tak to berú trošku emotívnejšie ako tí naši slovenskí fanúšikovia. A teda niekedy sa stane, že sa dôjde k nejakému extrému, ale... Dobre, čo sú to? Rozbité hlavy, odreniny, polámané prsty? No, áno. Niekedy tak. A niekedy je to teda aj tá zdravotná stránka toho, že niekto to naozaj tak veľmi prežíva, že mu príde zle, že začne pociťovať nejaké búšenie srdca alebo bolesti na hrudníku, prípadne to preženie s alkoholom a podobne. Takže sú to aj úrazové, aj neúrazové stavy. Vo futbale sa pohybujem dlhší čas a nie vždy bolo pravidlom, že tam je povinnosť, aby tam bola tá záchranná služba. Aká je tá genéza? Treba za tie defibrilátory. Dnes už je to neodmysliteľnou súčasťou toho podujatia, či už teda športového, alebo kultúrneho, alebo spoločenského. Ale kedysi to nebolo. Takže aký je ten vývoj? Kedysi to je pravda, že kedysi to nebolo. Dnes teda tá doba sa nejakým spôsobom posúva a myslím si, že aj tie slovenské kluby si uvedomili, že pre komfort ich teda športovcov, ale pre komfort tých divákov, ktorí prídu na to podujatie, je potrebné mať v rámci tej služby aj tú zdravotnú službu, ktorá je priamo spätá s tým daným podujatím, čiže tá zdravotná služba nikdy neodchádza z toho podujatia, čiže je tam nepretržite, pokiaľ teda je tam to športové podujatie k dispozícii. Takže je to trend možno modernej doby, vychádzajúc z nejakých doporučaní, z nejakých zákonov, takže tam...
hlavne tí športovci niekedy nebrali toľko tých všelijakých stimulantov a pretréningoviek ako teraz. A naozaj sa stáva, že oni si dajú pretréningovku, ktorá obsahuje strašne veľa kofeínu, dajú si k tomu ešte energetický nápoj, dajú si kávu. A potom idú trénovať a naozaj mladý, zdravý organizmus, to srdce, to je veľká záťaž, takže sa veľakrát stane, že dojde k tej fibrilácii, na čo sú práve určené tie defibrilátory. Vidíme, že čoraz viac mladých ľudí počas bežného nejakého športového výkonu proste padá k zemi a potom tam následne prebieha resuscitácia a práve kvôli tomu sú potrebné tie defibrilátory aj na takýchto športových podujatiach, ako sú aj teda štadióny a podobne, že sú hneď k dispozícii, pretože už teraz vieme, že čím skôr je podaný ten defibrilačný výboj, tým je väčšia šanca na návrat toho človeka do plného zdravia, takže keďže sa zmenila doba, tak sa tomu museli prispôsobiť aj tieto podmienky. Tu hrajú rolu doslova sekundy. Čím skôr ten človek dostane tú odbornú pomoc, tak tým samozrejme väčšia šanca na jeho záchranu alebo teda úspešný nejaký krok z vašej strany. Čo sa stane? Človek nejaký, bavme sa teda o tom, že začne mať nejaký srdcový problém, vy nastupujete a čo sa deje potom? V podstate, ako náhle niekto z tých účinkujúcich, či už teda divákov alebo hráčov, má nejaký zdravotný problém, tak primárne vyhľadá zdravotnú službu, po prípade bezpečnostnú službu, ktorá ich doporučí na nás. Takže následne ten človek ide do našej zdravotnej starostlivosti. Každý štadión dnes už má svoju ošetrovňu, svoju miestnosť, ambulanciu, kde si vieme my bezpečne a hlavne v tej nejakej ambulantnej sfére vyšetriť toho pacienta. Dnes už každý klub má svoju profesionálnu zdravotnú službu, ktorá teda spĺňa tie najvyššie možné podmienky vybavenia, takže my tomu pacientovi vieme ho vyšetriť, vieme mu natočiť EKG, čiže vieme pozrieť to srdiečko aktuálne priamo na tom podujatí a vieme ho diagnostikovať. A následne, ak je to potrebné, tak vieme zabezpečiť transport do nemocničného zariadenia, ak je to teda potrebné. Ja len pripomínam ešte raz, že toto, o čom sa tu bavíme, robíte vo svojom voľnom čase. Je to samozrejme aj vaša profesia, alebo teda vaše zamestnanie, ale tieto činnosti vykonávate v rámci voľného času a v rámci voľného času teda a v rámci emergency support ste aktívni aj pri edukácii. Viem o tom, že učíte deti napríklad od materskej školy až trebárs po strednej školy a v dnešnej dobe, keď v tom školstve tých peňazí až tak veľa nie, môžu si školy dovoliť takéto niečo? Požiadať vás o nejakú tú edukáciu, výučbu? My sa venujeme tejto výuke detí zadarmo. Robíme to ako náš projekt Záchranár v škole. Rozhodli sme sa tak kvôli tomu, že teda naozaj tie peniaze tie školy nemali, ale bol záujem práve o takúto edukáciu z ich strany. A teda urobili sme si svoj koncept. Má to nejaký systém, ktorý sa nám osvedčil. Skladá sa to teda z odbornej prednášky, kedy sa vysvetlia základy prvej pomoci v takej možnosti, ako práve ten daný vek vie pochopiť. Následne si to teda všetko vyskúšajú na figurínach alebo teda trenažeroch a potom si tu prezrieť aj sanitku, aby si mohli teda predstaviť, čo vlastne vnútri sa nachádza, čo tam máme. Tie deti sú veľmi vďačné, lebo oni to berú ako hru, veľmi si to všetko zapamätajú, neboja sa, nemajú nejaké predsudky, že by to nevedeli, alebo podobne idú a vykonajú to. A najmä teda nemajú taký strach potom z tých zdravotníkov, lebo vedia, že teda my im ideme pomôcť, že nejdeme im ubližovať a podobne, ako sú často deti strašené práve tým, že dostaneš injekciu do zadku a podobne, tak uvidia, že v tej sanitke im naozaj nikto neublíži a je to aj potom také zadozučinenie, že keď sa dostaneme v praxi aj k ošetrovaniu tých detí, tak na nás veľmi dobre reagujú a nemajú strach. Dá sa vyčísliť, koľko detí vám prešlo rukami? Neviem povedať aktuálne presné číslo, keď aj práve dnešný deň prebieha súbežné vzdelávanie v projekte Záchrana v škole, ale už sú to, myslím si, že 10 000 číslo sme preškolili. A ja by som teda ešte kolegyňu doplnil, že to vzdelávanie vychádza na základe doporúčaní Európskej resuscitačnej rady, kde teda už je to zahrnuté, že kids save lives, že deti zachraňujú životy. My náš projekt sme konzultovali od detských psychológov cez našich odborných garantov, čiže máme to
priamo na tú vekovú skupinu tých detí nastavené, či už je to materská škola, ktorá je skôr už o tom hraní, až súbežne sa teda deti dostávajú k nejakej stabilizovanej polohe, prvotnému vyšetreniu, až teda k resuscitácii. Dokonca deti materskej školy v škole učíme používať AED defibrilátor a vedia to, až následne stredná, až základná stredná škola, kde to už je tak skôr odbornejšie. A my teda opakovane sa nám stáva, keďže sme záchranári profesionáli, tak tie deti nám na ulici naozaj poskytujú prvú pomoc a veľakrát sa stane, že skôr to dieťa poskytne tú prvú pomoc ako ten dospelý. A tu už sa bavíme o tých nejakých predsudkoch nás dospelákov, že sa bojíme poskytnúť prvú pomoc, ale tie deti, keď to raz naučíte, tak tie deti naozaj poskytujú prvú pomoc a neboja sa poskytnúť prvú pomoc. Obdivuhodné. Aj jednak tie čísla, aj teda vy ste, Ivana, hovorili o tých reakciách detí. Skúsme to ešte trošku rozmeniť viac na drobné. Deti sú rôzne. Niektoré sú veľmi vnímavé, pozorné, niektoré tam si to idú vyslovene len odsedieť. Ale aké máte skúsenosti? A aj vy ste možno naznačili už, že ste sa stretli s tým, že tie deti reálne niekomu pomohli. Tak keby ste mi o tomto ešte niečo povedali? Môžeš povedať, ako deti pomohli? Ty máš príbeh? My máme niekoľko príbehov, ktoré teda máme od kolegov, ale teda môj osobný príbeh je taký, že ja vo svojom teda profesionálnom živote som zdravotnícky záchranár, ktorý teda jazdí v systéme. Boli sme ako posadka záchranné zdravotné služby privolaní k dopravnej nehode cyklistu s osobným motorovým vozidlom. Pri našom príchode teda cyklista sedel na zemi, čelo mal obviazané obväzom, pri ňom kúsok ďalej stáli nejaké deti, bolo tam pár policajtov plus tam boli nejakí okoloidúci a ja som teda pozeral na toho zraneného, že mal vytvorený tlakový obväz na čele, čo mi prišlo také, že super, že isto tu bol nejaký zdravoťák alebo isto tu bol niekto, kto má za sebou už nejakú históriu, že už sa učil možno niekde poskytovať prvú pomoc. Pacienta sme si teda stabilizovali v sanitke, kde ostal opatere môjho kolegu. Ja som išiel von teda odobrať nejakú anamnézu, čo sa vlastne stalo od tých okoloidúcich, kde som sa pýtal tých detí, že teda, že či oni išli na okolo alebo čo sa udialo. Tak tie deti sa mi rozprávali, že oni videli toho pána spadnúť pri tej zrážke s tým osobným motorovým vozidlom a chceli mu poskytnúť prvú pomoc, tak zastavili ďalšie auto, ktoré išlo okolo nich. Toho vodiča toho vozidla si vypýtali nejaké obezy. To auto odišlo ďalej, čiže ani neriešilo, že čo sa tam vlastne deje. A tí chlapci do príchodu záchranky vytvorili tlakový obez na čele, bola tam tržná rana, pán mal nejaké lieky na riedenie krvi, čiže krvácal, takže oni v tom momente mu zachránili život. Za nás to bolo perfektné. A ja som sa teda pýtal tých chlapcov, že či ich niekto učil poskytovať prvú pomoc. A v podstate v tej chvíli prišiel taký nejaký môj mrazivý moment, kedy mi povedali, že ale že ujo, že vy ste nás učili poskytovať prvú pomoc. Zrovna bolo to meste, kde sme tú školu preškolovali 3 mesiace predtým a preto ja som sa im poďakoval a naozaj toto sú tie momenty, ktoré nás ženú robiť tú prácu a ktoré nás spájajú s tými deťmi, že naozaj my chceme učiť tie deti poskytovať prvú pomoc, lebo vidíme reálne tie výsledky. Takže to je neuveriteľný príbeh. Spomínali ste policajtov, tak viem, že okrem detí školíte aj policajný zbor, hasičov, dokonca iné nejaké organizácie. Tak koho ešte máte pod patronátom, ak to tak môžem povedať? Ja by som ešte uzavral tú tému záchranár v škole. Projekt záchranár v škole bol nominovaný na cenu regionov roku 2023, čo v podstate... Konkrétne tváš, áno? Áno, náš projekt. Dostal sa medzi finalistov, takže my sme boli medzi tromi finalistami v odbore zdravotníctva. Takže tým by som povedal, že to je také naše zadosťučinenie. Aj napriek tomu, že to robíme zadarmo, tak tí ľudia si nás všímajú a vidia, že to naozaj má zmysel. My by sme boli radi, keby sa s nami ku nám pridali iné organizácie, ktorým by sme naše know-how tohto projektu posunuli a vedeli by sme to rozšíriť plošne na celé Slovensko, tak aby sme tú krajinu robili o niečo bezpečnejšiu. Potom, čo sa týka toho ďalšieho vzdelávania, samozrejme, sme k dispozícii ostatným zložkám integrovaného záchranného systému. Oslovujú nás rôzne dobrovoľné organizácie, či sú to dobrovoľní hasiči, či už sú to
policajné zložky. Preškolovali sme porečnú stráž tu v Bratislave, preškolovali sme diaľničnú políciu v Trenčine v poskytovaní prvej pomoci, lebo veľakrát sa stáva, že ten policajný zbor je vždy prvý na tých adresách. A teraz, keď už my dodávame im možno tie potrebné vedomosti, ktoré dovtedy nemali, tak aj oni dokážu zachrániť tých ľudí do príchodu tej záchrannej zdravotnej služby. Či už je to zastaviť masívne krvácanie, alebo zahájiť tú resuscitáciu, ak je to potrebné. A tí policajti sú naozaj v tomto perfektní. Akože vždy je to o tom, že či už sú to tie deti, alebo tí dospeláci stále vidia v tom živote nejakú tú bariéru, ale keď nájdu človeka, ktorý ich tak nabudí, že poskytovanie prvej pomoci je tak úžasné a tak reálne dokážu niekoho zachrániť, tak to všetci robíme a to je naozaj, naozaj super v dnešnej dobe. Ako vyzerá taká reálna spolupráca v teréne hasiči alebo policajti a vy? Ako koordinujete alebo ako spolupracujete? Tak nikdy neviete, kto príde na to miesto prvý, pretože nikdy sa nenachádza na jednom mieste polícia, hasiči a záchranka, čiže nevyrážajú z rovnakého bodu. Veľakrát sa stane, že teda prídu prví hasiči alebo policajti, alebo teda my. Takže vždy ten, kto je prvý, musí začať s tým poskytovaním tej prvej pomoci. Hasiči majú ako také nejaké školenie v rámci tých svojich kurzov. Policajti toto bohužiaľ nemali. Tým, že hasiči nosia takisto automatický externý fibrilátor, už teda začínajú aj policajti. Takže my máme veľmi dobré skúsenosti s tým, že naozaj nemáme problém spolupracovať a vždy sa nám nejaká tá aj pomoc tým, že keď sme v posadke RZP 2 a potrebujeme pomôcť napríklad transport toho človeka alebo teda preloženie nejaký spineboard alebo podobne, vždy vedia, ako majú robiť, čo majú robiť a je to veľmi veľká pomoc. Ja som tak rozmýšľal nad takou otázkou, že profesionálne sa venujete záchranárskej službe. A vybrali ste si to aj vo svojom voľnom čase. Máte čas aj na niečo iné, ako zachraňovať ľudí? Málo. Máme ho veľmi málo. A to teda s kolegyňa určite potvrdí. Ale tú činnosť, ktorú robíme mimo naše profesie, tak robíme na základe niečoho. Čiže my sme to začali robiť na základe toho, že je potrebné, myslím si, že vzdelávať ľudí poskytovanie prvej pomoci. Zamerali sme sa na tie deti, lebo vidíme, že veľakrát tie deti sú buď účastníci nejakých dopravných nehôd, alebo svedkovia tých udalostí. A v deťoch vidíme ten nejaký potenciál, že deti, keď naučíte naozaj poskytovať tú prvú pomoc, tak oni to robia a sú v tom úžasné tie decka. Akože my sa s tým stretávame dennodenne. A áno, teda máme málo voľného času, naše rodiny sú z toho nešťastné, ale máme veľkú podporu, myslím si, že od rodín všetci, ktorí pracujeme v tom OZ-ku. Ponímate to tak širokospektrálne, že nielen deti, ale venujete sa takisto aj seniorom a tam je to asi trošku inak nastavené. Pokiaľ teda idete do nejakého domova dôchodcov, tak tiež tam zrejme je to veľmi aktuálna téma, lebo tí starší ľudia skôr možno majú nábeh na nejaké takéto problémy zdravotné a tam tiež vyučujete, dá sa povedať. Veľa ľudí si myslí, že poskytovanie prvej pomoci je hlavne v nejakej resuscitácii alebo v nejakom vyberaní cudzieho tela, alebo teda pri aspirácii vdychnutí nejakého cudzieho telesa a podobne. Ale my chceme ľudí naučiť, že prvá pomoc je všetko to, čo môžem urobiť, aby som pomohol sebe alebo niekomu druhému. A každá tá špecifická skupina ľudí má nejaký iný ten problém. Starší tí seniori sa často stretávajú s tým, že majú vysoký tlak, že oni aj majú doma tie lieky, ale nikto im ako nevysvetlil, že teda, ktorí si môžu dať pri tom zvýšenom, či môžu, či nemôžu, ako sa užíva. A v podstate toto je to, čo sa snažíme, že každej tej špecifickej skupine tých ľudí priblížiť to, s čím sa práve oni majú šancu stretnúť, čo budú oni potrebovať. A nerobiť len taký plošný nejakú výuku prvej pomoci, ako je nastavená, ale vždy ju obzvlášniť alebo pridať tam to, čo je špecifické pre tú skupinu tých ľudí, aby to pre nich bolo zaujímavé. A vlastne vždy, aby mali pocit alebo potom kurze vedeli, že áno, tak toto sa mi v živote bude hodiť a toto som chcel vedieť. Takže tak. Je to určite aj logisticky veľmi náročná práca. Ako treba vyzerá váš vozový park a koľko ľudí je súčasťou Emergency Support? Emergency Support ako občianske združenie je zložené z našich členov, za čo teda im
patrí veľká vďaka, lebo bez tých ľudí, ktorí tvoria ten celok nášho OZ-ka, tak by sme neboli tam, kde sme. Momentálne, aktuálne máme 30 členov, hovorím aktuálne, lebo stále ten proces je rozrastajúci a veríme teda, že nás bude stále viac a viac a viac ľudí nadchne tá naša nejaká myšlienka toho celého občianskeho združenia. Máme za sebou nejaký vozový park, čiže máme k dispozícii sanitné vozidla, ktoré sú plne vybavené a spĺňajú špecifické podmienky v záchrannej zdravotnej služby. Máme terénne vozidla, ktoré nám pomáhajú pri zabezpečovaní zdravotného dozoru v nedostupných terénoch. Máme k dispozícii štvorkolky záchranárske, motorky, osobné vozidla. Sme pripravení pomáhať 24 hodín 7 dní v týždni, takže sme stále tu pre klienta a sme k dispozícii za akýchkoľvek podmienok. Uh-huh. Poďme do vášho profesionálneho života. Tam samozrejme tie odlišnosti sú minimálne, ale málo kto vie, čo sa deje, keď vytočí 112 alebo 155 a v panike žiada o pomoc. Aký je ten ďalší proces? Čo sa deje? Kedy vstupujete vy na scénu a aké sú vaše úlohy? Tak keď človek sa rozhodne zavolať linku tesňové volanie a má teda zdravotný problém, je určite lepšie zavolať 155 ako 112, keďže tam sa dovolá skôr na tú nezdravotnú časť integrovaného záchranného systému. Operátor vtedy vyhodnotí, že aký je problém. Ak niektoré veci dokáže vyriešiť po telefóne, tak nedôjde k vyslaniu záchrannej zdravotnej služby. Pokiaľ usúdi, že teda je potrebné vyslať záchrannú zdravotnú službu, tak nám príde v podstate adresa s GPS súradnicami, s krátkým popisom, čo sa stalo. My konkrétne teda nevoláme tým pacientom, ktorí teda my konkrétne nezdvíhame telefón tým pacientom, ktorí majú zdravotný problém, robia to tí operátori. A my následne vyrážame teda na miesto tej udalosti s tým, že vieme iba v skratke, čo sa tam stalo a potom na mieste sa snažíme vyťažiť čo najviac z toho. Niekedy sa stane, že ten človek v tej panike povedal aj niečo iné, ako sa reálne na tom mieste nachádza. No a následne teda vyšetríme toho pacienta, môžeme ako zdravotnícky záchranári aj zaliečiť, čiže máme v kompetencii podávať aj lieky. A následne sa teda rozhodujeme pre transport do zdravotníckého zariadenia, prípadne ak ide o nejaký iný stav, ktorý je potrebné previesť do vzdialenejšej nemocnice, tak konzultujeme vrtuľníkovú záchranu, zdravotnú službu a podobne. Je to určite veľmi špecifické a nedá sa to nejak paušalizovať, ale ako často, trebárs denne, máte takýto výjazd alebo takúto nejakú vašu aktivitu? My jazdíme na posadke v Trenčianskom kraji. Naša posadka je tak špecifická, že máme ďaleké dojazdy do koncových nemocníc. Uh-huh. To znamená, že my napriek tomu, že môžeme mať 3-4 výjazdy za službu, tak ten výjazd trvá niekedy 3 hodiny, kým smerujete toho pacienta do vzdialenejšej nemocnice. Nedá sa to nejakým spôsobom paušalizovať. Je to vždy individuálne. Neviete nastaviť, že dnes bude mať každá posadka 3 výjazdy. Záleží to od toho počtu tých ľudí, ktorí sú v tiesni a ktorí v tej chvíli a v ten moment potrebujú posadku záchrannej zdravotnej služby. Blíži sa leto. S akými problémami sa v letných mesiacoch stretávate najčastejšie? V lete najčastejšie určite kolapsy. Ľudia zabúdajú piť, alebo sú to nejaké úžehy. Alebo niektorí až príliš moc pijú. Alebo áno. Ľudia na slnku sú bez nejakého toho príjmu tých tekutín, alebo si nedajú v podstate nejakú ochranu tej hlavy, šiapky a podobne. Sú to hlavne anafylaxie, veľmi ťažké alergické reakcie. A potom sú to samozrejme s letom aj úrazy, hlavne úrazy detí, lebo sa začínajú prázdniny, takže je to naozaj zmes všetkého. A v tomto je tá práca je taká pekná, že vždy idete do roboty a nikdy neviete, čo vás čaká a vždy sa niečo nové aj dozviete, aj niečo nové zažijete a vlastne to je také najkrajšie na tom, že každý deň je iný pre záchranára. A viem si predstaviť, že ľudia, ktorým pomôžete, že sú vám následne asi veľmi vďační, predpokladám. Áno, áno, máme aj takú príhodu jednej peknej resuscitácie, kde teda naozaj aj ľudia, ktorí boli na mieste, začali. My sme teda tam boli na mieste veľmi skoro, lebo to bolo
kúsok od našej stanice, podarilo sa človeka zresuscitovať. A teda aj včera sme akorát mali s kolegom službu a ukázala, že aha, že už ide na bicykli, že to je on, tak nám kýval, tak sme si zakývali. A to sú také tie pekné momenty, kedy vidíte, že naozaj sa to oplatí, lebo tí ľudia proste sú tam, kde boli aj pred tou udalosťou, že sa zvrátili do toho svojho života bez akéhokoľvek deficitu. Vy ste aktívni aj na športovom poli. Nedávno ste sa zúčastnili záchranárskej súťaže Rally Ravies, bolo to v Lani, a teda s vynikajúcimi výsledkami, keby ste nám o tom porozprávali? Naša posádka alebo naše občianske združenie ako také sa snaží zapájať do všetkých záchranárskych súťaží v rámci teda našich nejakých možností. Minulý rok sme postavili posádku na medzinárodnú záchranárskú súťaž Rally Ravies, kde sa nám nejakým spôsobom podarilo v našej kategóriu vyhrať, za čo teda mojim kolegom patrí veľká vďaka. Tam boli nekonečné hodiny príprav, akože zobrali to kolegovia veľmi poctivo. A teda ten výsledok sa dostavil, takže podarilo sa nám vyhrať v posádke RZP Rally Ravies 2023. Tento rok prebieha znova ďalší ročník Rally Ravies a je to celosvetovo uznávaná súťaž, takže pre nás to bolo také zadosťučinenie, že naozaj tá práca, či už s budúcimi záchranármi, keďže s nimi pracujeme, alebo teda s záchranármi, ktorí jazdia v posádkach záchranné zdravotnej služby, má naozaj veľký význam a to vzdelávanie ako také má význam. V čom je tá súťaž? V čom súťažíte? Alebo aké sú kritériá? V rámci tej súťaže záchranárov čaká 24-hodinová pomyselná služba v záchrannej zdravotnej službe, kde dostávajú štandardne ako keby výjazdy a tie výjazdy sú rôzneho typu. Či už to je nejaký zásah v nejakom nebezpečnom prostredí, kde sa jedná o nejakú dopravnú nehodu, nejaké cisterny s nejakým nebezpečnou látkou, alebo teda sú to možno nejaké pády zvyšok, kde teda kolegovia musia nejakým spôsobom v rámci spolupráce s horskou záchrannou službou zlaňovať. Čiže je to taká všehochu. Čiže tí záchranári sú za 24 hodín vybičovaní do takých extrémnych situácií. Možno veľa z tých situácií, ktoré tam zažijú, tak reálne sa s nimi ani možno nestretnú, ale o tom to je, o tom tie preveriť tie záchranárske zručnosti, či už po tej psychickej stránke, ale aj hlavne po tej fyzickej stránke. Nejaké slovo na záver, lebo skutočne tých tém je asi veľa ešte, ktoré by sa dali otvoriť a ktoré by sa dali ešte o nich rozprávať? Ja by som možno to slovo, s ktorým končíme aj každú našu prednášku, či už je to vzdelávanie záchranára škole, alebo sú to akreditované kurzy prvej pomoci, ktoré robíme, že aby sa ľudia nebali poskytovať prvú pomoc. Dnes zachránim ja teba a možno o rok, o mesiac budem potrebovať tú prvú pomoc a budem rád, ak mi niekto pomôže. Takže nebojme sa poskytovať prvú pomoc. Má to veľký význam, ten človek má nejakú svoju rodinu, má svoj život a ako sa hovorí, ak zachrániš jeden život, tak zachrániš celý svet. Mm-hmm. Pavol Šulovský a Ivana Matulová, veľmi pekne vám ďakujem za vaše názory na to, že ste si aj našli cestu z Trenčína do Bratislavy a že ste nám porozprávali niečo z vášho života, určite veľmi zaujímavé veci. Nech sa vám darí a hlavne nech všetky vaše výjazdy sú úspešné. Ďakujem za návštevu. Ďakujeme. Ďakujeme. Pekný deň. Aj vám pekný deň.